Skupina Prameň, vitajte, vitajte u nás. Ďakujem, dobrý večer. Ďakujem veľmi pekná, Lenka. Krásny večer. Som veľmi taká zmetená, pretože naposledy, keď tu bola skupina Prameň, tu bola troška iná zostava. Miško, čo sa to stalo? Ty si nejako na tie ženské, mám taký pocit, začal byť ešte viac. Ale nie, vieš, život je zmena. Aj u nás sa taká zmena stala, že náš kolega mal určite také rodinné problémy, doma takto nejak riešil, takže odišiel odtiaľ, odsťahoval sa nejak tak ďalej a nemal na nás čas, no musel som to nejak riešiť, pretože keď chceme ďalej účinkovať, vieš, dobre, však ty to poznáš všetko, že je to kus poctivé roboty, takže zariadil som sa asi tak, že som poprosil tú Žanetku, že či niekoho nepozná, ona mi teda povedala, že má jednu schopnú babu, hovorím, keď je schopná, samozrejme, že nech ju dovedie. Samozrejme, prišli, ja som ostal v úžase, hovoril som si, fajn, dobre, a ešte keď navyše zaspievala, hovorí, tak to je super, takže asi preto tu Adriánka prišla medzi nás, a už som za ten čas aj s ňou spokojný, lebo sme si zvykli a je to fajn. No i život je zmena. Miško, ty asi preto teraz tak si omladol, tak dobre vyzeráš. To je výsledok toho, že máš dve také krásne dámy pri sebe. No ale ja by som rada vedela, čo na to povie tvoja manželka. Neviem, ja som ho videl pred týždňom, pretože keď som sa chystal, som tak som nebol. Ale nie, to je osud nás muzikantov, vieš, že jednoducho, keď chceš niečo dosiahnuť, musíš tomu venovať čas, všetko a nesmíš sa pozerať na reči a niečo. Vysvetlil som jej, že jednoducho situácia je taká, že ja chcem ďalej hravať to účinkovať a bol január, že sme museli dokonca asi 3-4 akcie odohrať, čo boli svadby, pretože sa fakt nedalo, repertoár nebolo obohranie a tak ďalej. A my sme si určitú úroveň už urobili, tak ako prvom vydaní sme hrali pesničku, som sa vydala, dneska má 175 000 liadnutí, čo je úplne krásne, tak som si povedal, vrátane nepôjdem nikam a sa naučíme, nacvičíme, takže preto taká zmena. Ja samozrejme, že táto otázka bola úplne zo srandy mienená. Ja som to absolútne nemyslela nejako vážne, Adriánka, aby si si nemyslela. Adriánka, tak len tak nejaké pár vied o tebe, odkiaľ si, alebo teda, ako, no vlastne to nám už Miško povedal, že ako si sa sem dostala, ale odkiaľ si, máš vyštudovaný spev, hudbu, alebo... Ja som z Piešťan a ja som sa dostala do Prameňa v podstate kvôli Žanetke. Ona je moja kolegyňa. My sme sa náhodou rozprávali len tak medzi rečou o tom, že hram na gitare trošku, nevedela. My sme sa teda o tom nerozprávali nikdy a potom ma zavolala, že či by som sa neprišla pozrieť na ich skúšku a tak, že či aj spievam. Hovorím, však spievam od malička, ale nikdy som niekde neúčinkovala predtým, akože tak. No, tak fajn, to bola v podstate taká náhoda. Náhoda. Ale vidíš, tie náhody sú niekedy milé a verím, že bolo to super. Že nebudeš ľutovať tej náhody. Ne, určite nie. No. Dobre, no keď sme sa naposledy spolu rozprávali, tak sme preberali tému, že teda chystáte nejaké nové CD a počuli sme to už aj v úvode, že stále to CD ešte nie je na svete. Tak čo, Miško, v akom je to štádiu? Ale keď ja som sám z toho nešťastný a smutný, poviem ti, že chceli sme to vlastne už k Vianocám urobiť. Ja som mal zhruba 12 kusov spravených, z toho som mal asi 2 alebo 3 svoje, ktoré som 3 asi zahodil, čo sa mi nepáčili. No a v tom sa stalo to, že dotyčný kolega, ktorý mi spieva prvý hlas, prestal chodiť. Takže musel som celý repertoár vlastne zmeniť, aj nové piesne, takže teraz máme niečo nachystané a vieš... Náš Peťko Kliment má toho toľko, že ak mi povie, že vieš čo, Miky, môžeme niečo ísť, my sme nachystaní, pretože holky sú na všetko šikovné a vedia to. Rád by som možno k Vianocám niečo spravil. Máme nachystané, musím sa Peťom Klimentom dohodnúť, či budem mať na náš čas. Poznáš to, ako je to s tými kapelami. Áno, jasné, tak ja pevne verím, že to vyjde a že teda už na budúce, keď prídete, tak už prídete aj s novým CDčkom. No a teraz zajtra, neviem, či viete, je Medzinárodný deň darcov krvi a ja by som bola tak zvedavá, že či už ste niektorí z vás, teda či ste darovali krv, dievčatá, či ste nabrali odvahu? No, odvahu som nabrala, ale nedarovala som, vrátili ma kvôli zdravotným nejakým dôvodom, nemohla som a nemala som dostatočnú váhu na to. Aha, takže to aj váha je tam, áno, taká podstatná. To musí byť cez 50 kg, vtedy som nemala. Tak vtedy si ešte nemala. No, ďakujem, Miško, a ty? No, ja nechcem sa chváliť, ale ja som bol minimálne 37 krát darovať.
skutočné. Mal som aj odznak. Len potom že máš už aj nejakú tú plaketu? Áno, mám, to boli Janského plakety. Len potom som mal určité zdravotné problémy so žalúdkom a tak, tak odporúčili mi, že aby som nejak nešiel. A navyše také rezik sme mali jeden voľná za to, vieš? Sme to radi preto robili, takže bol som, akože ja som daroval, ale poviem ti, že je mi ľúto, že dneska to už nejak ani tak nehodnotí alebo necení, že je to škoda, pretože je to najzácnejšia tekutina, nič nemôže. Takže myslím si, že mohlo by sa to k tomu vrátiť a že tým ľuďom, ktorí chodia minimálne, ako aspoň deň voľná alebo niečo. Takže bol som. Žanetka, a ty? U mňa to bol taký nesplniteľný taký sen. Alebo, a potom druhom malom som si povedal, že už musím, hej. Tak som išla a odtedy už to akože funguje stále. Uh-huh. Chodíš pravidelne, áno. Tak si už ani neviem teda, či je to tak. Ja sa priznám, že som tiež bola raz odhodlaná, nevyšlo to. Vždy, keď je možnosť, tak idem. A ja som sa chcela spýtať, takže vraj to hovoria, že už keď to raz začneš dávať, že to telo ako keby to už potrebovalo. Je to tak? Je to presne tak, presne. Tak, fajn. Tak vidím, že ste super zostava. Pracujete, pretože chcete nové CDčko, ešte ste aj darcovia krvi. A tak ja si myslím, že to je to krásne na vás. A ešte navyše skvelí muzikanti, spevačky. Takže dosť bolo rozprávania, poďme spievať. Áno. Veľmi pekne ďakujem, Alinka. Tešíme sa na budúce s tebou rozmiť. Je nám super, fajn. Tak vážení priatelia, nech sa páči skupina Prameň. A ešte by som na záver povedal ďalšie pesničky. Stretli sa tri sekretárky v kancelárii a teraz hovorí na tej druhej. Vieš čo, ja som našla šéfovi v stoliku prezervatív. A tá druhá hovorí, ja som mu prepichla. A tá tretia odpadla. Takže ja si myslím, že bol dosť toho, keď sa neodomná. Marek, prosím, tá dolina. Áno, že tam ide dolina. Poďme teda na to.